My Slováci považujeme Čechov za svojich bratov. Ani po rozdelení spoločného štátu nie je na svete národa, ktorý by nám bol bližší. Práve preto nechápem jednostranné rozhodnutie českej vlády zrušiť stretnutie so slovenskou vládou a zmraziť tak naše vzťahy, údajne pre postoj Slovenska voči Ukrajine. Pritom v apríli sa v Michalovciach chystá stretnutie slovenskej a ukrajinskej vlády. Pre českú diplomáciu to bude zlyhanie a výsmech. Alebo nebodaj český premiér Fiala pobeží do Užhorodu alebo Kieva a bude lobovať za zrušenie aj tohto stretnutia. No to by od brata nebolo pekné. Slovensko už dorástlo, je samostatné a suverénne a takú má aj zahraničnú, aj vnútornú politiku. A akýkoľvek zásah do vnútornej či zahraničnej politiky je nepripustný aj od brata. My nepotrebujeme mentorujúceho a veľkého brata, ale seriózneho a konzistentného partnera. Len na tomto základe sa dá rozvíjať všetko dobré, čo nás spájalo a ďalej spája.